Čaute všetci, ja vítam pri vlogu číslo 61. Včera som vydal 59, nie 60. Dneska sa nachádzam opäť niekde na tých lukách, zašedivelých. Uvidím, čo nájdeme. A opäť som tu prišiel chytať nejaké tie kobylky, nejaký ten hmyz, takže uvidíme, koľko ich nájdeme. Ja mám mikinu tepláky. Som zadýchaný. Ďakuj. Prepačením, sorry za nahovky. A čo povedať, dajte like, odber, koment. A tešte sa na ďalšie videjka, neviem koľko ich ešte bude, ale písali ste mi do komentára pekné komentáre, že čo to tam písal. Niekto písal, nech nekončím, tuším Herping Čech, Čech sa voláš. Že ich nekončím, potom že vám chýbali videa, kde komentujem a ukazujem sa, to ma potešilo. Takže budú videjka s kamerou a občas tam pridám aj hudbu, ale vždycky tam budem komentovať. Teda, nie vždycky úplne, ale budem sa snažiť. Takže my sme tu na tej lúke a dúfam, že nájdeme niečo krásne. Vykračujem s takouto cestičkou, sorry za stabilizáciu, ale klepú sa mi ruky, aj keď tu nie je úplne zima, ale neviem, hľadám že nejaké veľké kobylky, aj keď ich moc nie je už. Som pozeral, teda ešte som nevidel ten vlog, ale som videl, že Turec foto, ak pozrieš toto video, zdravím ťa, nejaké tie medvediky znova točí, tak môžete mu dať napríklad, choďte na jeho kanál a môžete mu dať like, odber nejaký a koment. Takže, tak, to som chcel dať menšie promo preňho. A tak, neviem čo kecať. Žiadne zvieratá, ste tam písali, že škoda, že žiadne hady. No, hady moc nie sú teraz, no, lebo proste, jak to povedať, začína byť zima. Dneska je okolo 18 stupňov. Není úplne, že zima, ale už mám proste mikinu na sebe. Ráno, ja chodím na prax, o 6.30 už tam musím byť, takže 6.13 sa nastupujem na bus. O 6.13 sa nastupujem na bus a jak to povedať? A ráno býva proste kosa, jak chuj, s prepačením. Už druhá nadávka. Čo som, ja som sa skazil normálne. A no, jak to povedať? Proste už je kosa, však už za 2 mesiace bude december, za chvíľu Vianoce. Môžeme dať vianočný vlog. Ale sľubujem, že kým nebudú nejaké tie 6 stupňov, tak ešte neskončím. A zatiaľ je to zelené, sice to hnedne a šedne, ale no, držte palce. Som bol rýchlo v obchodíku a kúpil som si papitu, neviem či to chcem úplne promovať, ale však tak nech dajú spoluprácu, nie? Pre 400 ľudí. Takže mám papitu a tu si spápame krásne, mal som ešte ľadový čaj, ale ten už som vypil skoršie ako som začal točiť, takže ideme hľadať nejaké tie chrobáky. Čo sme to tu našli? Iba sa tu tak prechádza, možno si toto miesto niekto pamätáte. A len tak studiem po lúke a čo tu nevidno? Bedľa. Neviem úplne aká, jak sa volá. Bedľa vysoká. Je to možné. Viete čo je najkrajšie na nej? Že raste rovno pri takéto breze. Vedľa seba žijú dve kamarátky. Bb. Breza bedľa. Niekto to je nejaká bedľa brezová? Vidíte ten zoom? No, pokračujeme ďalej. OK. Došli sme späť na tú lúku, kde som chytal kobylky. Tak, ja už som to z toho nejakého pochytal, aby som im aj ukázal. Ale to je špinavé. Tu dierku. No, dobre. Už som nejaké kobylky pochytal, takže asi ich tu nejdem chytať, aj keď toto je pekné.
ale pojďme zkusit nás nějaké zajímavější tvory. Takže se vydáme tam hor. Takže pokrčil jsem. Nevím, či to dobré vidno. Pochytal jsem ještě nějaké kobylky a nějaké té cifury. Už konečně nevím, jak se to volá, kvůli jednému odobrateľovi, teraz si nespomínám na jméno. Ale už se pomaličky vydám domov, lebo už tu moc toho není. Pamätáte si ještě tuto dieru? Já mám opačně kameru. Tak. Pamätáte tuto dieru? A vidíte jedna žabka, druhá, tretia. No je tam pár žabek, takže ideme si skočit dnuka. Sorry za horší obraz. Kášte. No. Ty pojď sem. Kolko je tu? Jedna žabka. Tu je kus. Druhá, tretia, čtvrtá. Jeden, dva, tři. Tři žabky. Ještě toto popozerám. Nějaké chrobaky, nič. No. Uj. Začo? To je čo moje? Senica. Aj tu vyberiem. Takže žabky odnesieme niekde nižšie od tejto diery a pôjdeme už domov. OK, žabky som vypustil do lesa. My sa vydáme cez jazerka a ideme do...